Ja to ať aj vedí. Čo mám pán veľká? Tohle smrdí. Motore. Aj ta krajca. Aj ta krajca egyptská. Mrdol by hady, prachové. Vej tam, vej! Jelé. To je zlom, to je zlopané. Čo? Ty to tak. Ty jedine. Ty to tak. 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 Ide, čo tam si pičo, ma? Ale ja taký si pičo. Áno, poď tam, vole. Á, hej, ja stávam, hej, no, kde by som nejaký bez pipa. Čo to si kasi? No, řekni to, řekni to. Hej, Dino, páži to pičo, no, no, no. Aj zbážu. Ty si prvý, tam, jak to nastavoval.